Vitajte pri prvom dieli série Najlepšia jedenáctka histórie. V dnešnej prvej časti sa zameriame na pozíciu brankára. V ďalších pôjdeme postupne cez obranu, zálohu až po ofenzívnych hráčov a budú aj manažéri. Po sérii videí s 10 najlepšími hráčmi na daných pozíciách urobím ešte jedno záverečné video, ktoré bude zhrnutím týchto videí rozoberajúcich vždy len jeden post. V tomto záverečnom videu bude aj najlepšia zostava histórie fanúšikov fotbalne Netradične TV. Hlasovanie nájdete každý týždeň na komunitnej stránke. O čom bude dnešný prvý diel? Ukážeme si 10 najlepších brankárov histórie. O každom z nich si povieme zaujímavosti, ukážeme si ich kariéru, trofeje, ktoré získali, nebudú chýbať ani odchytané zápasy, štatistiky, či už z klubov alebo reprezentácie. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. brankár. A zda najmenej vďačná pozícia vo futbale. Môžete urobiť tisíc veci správne, no ak jednu pokašlete, všetci budú diskutovať len a len o nej. Veta, ktorú môžeme aplikovať aj na samotný život, dokonale opisuje náročnú pozíciu brankára vo futbale. A práve o tých, ktorí sa so svojou úlohou popasovali na jednotku, bude toto video. Ak by sme sa futbalovej verejnosti opýtali, kto je v súčasnosti najlepším brankárom na svete, strhla by sa obrovská diskusia. A najčastejšie by zneli mena ako Ter Stegen, Neuer, Alisson, Ederson alebo De Gea. To je však najlepším v celej histórii? To je ešte len náročná otázka. S mi napíšte vášho favorita do komentov, uvidíme aké to bude pestré. Poďme už ale na samotný zoznam 10 najlepších brankárov histórie. 10. miesto. Petr Čech. Pre niekoho možno prekvapujúce meno, niekto si možno povie, je tu len preto, lebo je z Česka. Blbosť. Či s tým niekto súhlasí, alebo nie, Petr Čech je najlepším brankárom v histórii Premier League. Na svojom konte má najviac vychytaných čistých kont a vždy si držal vysokú výkonnostnú úroveň. Treba si len uvedomiť, ako by sme vnímali tohto brankára, keby nebol z Česka. Ceňme si hráčov, ktorí za naše malé krajiny hrajú. Svoj najlepší futbal hral Čech v Chelsea, za ktorú odchytal 494 zápasov, inkasoval 393 gólov a 228 krát si udržal čisté konto. Samozrejme nemôžeme zabudnúť aj na stále aktuálnych 52 čistých kont z Počas svojej kariéry získal Čech 4 krát titul Premier League, je víťazom FA Cupu a nesmieme zabudnúť ani na víťazstvo v Lige Majstrov. Z individuálnych trofejí môžem spomenúť 3 triumfy v ankete Najlepší brankár podľa UEFA, Petr Čech sa ocitol aj v týme sezóny. Skvelá kariéra, ktorá skončila končí po aktuálnej sezóne 2018-19. 9. miesto Iker Casillas Priznám sa, spočiatku som s jeho menom váhal. A to hlavne z dôvodu, že sa nám po prestupe do porta vytratil z očí a že jeho úroveň šla vekom paradoxne u brankára dole. Ale potom som sa zamyslel a dal ho na 9. miesto. Dôvod je jasný. Nemohol som ignorovať to, čo Casillas dosiahol? Iker debutoval za real už v 18 rokoch a na 16 rokov bol súčasťou jedného z najlepších klubov na svete, za ktorý odchytal 725 zápasov a udržal si 264 čistých kont. Počas svojej kariéry za Real Získal Iker 5 domácich titulov a 3 tituly v Lige majstrov. Obdivuhodné. Nesmiem zabudnúť ani na to, že Casillas bol súčasťou jedného z najlepších reprezentačných výberov. Španielska v období roku 2008 až 2012, s ktorým získal jeden titul majstra sveta a dva tituly majstra Európy. Zaujímavosťou je, že Iker ako tretí v histórii dokázal ako kapitán svoje mužstvo doviesť titulu v Lige majstrov, majstra Európy a majstra sveta. Casillas nezaostáva ani v individuálnych trofejách. Podľa IFFHS je 5 násobným najlepším brankárom za roky 2008, 2009, 2010, 2011 a 2012. Tou istou organizáciou bol ohodnotený ako druhý najlepší brankár za obdobie od roku 1987 až 2012 a taktiež na druhom mieste v prvej dekáde 21. storočia. Iker Casillas je proste brankársky pojem. 8. miesto Manuel Neuer A sme ne pri našej prvej cene. Manuel Neuer je podľa vášho hlasovania najlepším brankárom histórie. Nemecký brankár predstavuje symbol stability a zároveň ho môžem označiť za prelomového brankára, pretože ide asi o jedného z prvých brankárov, ktorý povýšil hru. Už to nie je len o chytaní, ale aj hraní nohou. Tom Neuer niekedy konkurenciu nemal, No a jeho vplyvom môžeme povedať, že súčasní brankári musia ovládať už aj svoju kopaziu techniku a veľa z nich už Noéra aj predčilo. No na jeho výbehy mimo 16 ešte asi nikto nemá. Noer spojil svoju kariéru zo so Šalke 04 a Bayernom Níchov. Za Bavarov odchytal ku dnešnému dňu 333 zápasov, v ktorých si udržal čisté konto 173 krát. Keďže aktuálne žije nemecký futbal v ére Bayernu, Noer získal s týmto celkom už 6 ligových titulov, jednu ligu majstrov, vyhral majstrovstva sveta klubov a taktiež trikrát nemecký pohár. Na medzinárodnej úrovni tu je pamätné víťazstvo na majstrovstva sveta z roku 2014, kde bol Neuer samozrejme jednotkou. Neuer v tomto rebríčku s pribudajúcimi rokmi ešte určite poskočí. O tom nie je pochyb. 7. miesto Oliver Kahn Nemecký burlivák zbudoval obrovský rešpekt aj cez televízor. Čeliť mu tváru v tváru muselo byť niečo strašné a možno aj preto bol tak skvelý, keď sa na neho rútil v samostatnom nájazde útočník súpera. Najúspešnejšiu časť svojej kariéry strávil v Bajerne Mníchov, s ktorým získal až 8 ligových titulov a víťazstvo v Lige majstrov. Za Bavorský celok odchytal dohromady 632 zápasov, inkasoval len 592 gólov, čiže ani gól na zápas a čistý štít si udržal 247 krát. V rámci Bundesligy je absolútnym rekordérom v počte čistých kont. V najvyššej súťaži, si ich Kán udržal 204 krát. Druhý Oliver Rek ich má 177. Aj to je dôkazom, akým skvelým brankárom Kahn bol. Za zmienku stojí aj jeho úžasná šnúra šiestich po sebe idúcich ankete o najlepšieho brankára Bundesligy. Svojimi výkonmi predovšetkým na prelome milénii si vyslúžil aj 4 krát vrake titul najlepšieho brankára na svete. Na medzinárodnej úrovni netreba zabudnúť ani na nešťastné finále z Brazíliou z roku 2002, kde aj po chybe Khana, Nemecku inkasovalo a finále nezvládlo. Aj napriek tomu získal na tomto šampionáte ocenenie pre najlepšieho hra a brankára turnaja. Ďaka týmto výkonom sa v roku 2002 ocitol už druhýkrát na treťom mieste v ankete Zlatá lopta. Šieste miesto. Ricardo Zamora. Muž, ktorý sa narodil už v roku 1901. Aj napriek tomu je na tomto zoznáme. Počas svojej kariéry stihol vystriedať viacerou extrémov. Hrával za Barcelonu, Espanol a taktiež za Real Madrid. Aby toho nebolo málo, reprezentoval aj Španielsko a neskôr Katalánsko. Na dnešnú dobu absolútne šialená kombinácia. Zamora je dlhodobo označovaný za jedného z najlepších brankárov v histórii Španielska. S Barcelonou sa stal majstrom Katalánska, rovnako tak bol aj pri prvých vyťazstvách Realu Madrid v La Ligue. So španielskou reprezentáciou získal na Olimpiáde roku 1920 striebornú medailu, no a na majstrovstvách sveta v roku 1934 bol vyhlásený najlepším brankárom turnaja a bol aj členom All-Star tímu. Podľa IF FHS, teda International Federation of Football History, bol vyhlásený najlepším španielským brankárom 20. storočia, čtvrtým najlepším európskym brankárom 20. storočia a celkovo piatým najlepším brankárom 20. storočia. Ocenenie pre najlepšieho brankára La Ligi nesie meno Ricarda Zamoru. 5. miesto Peter Schmeichel Ďalšou výraznou postavou v tomto rebríčku je dánsky brankár Peter Schmeichel. Ten sa nezmazateľne zapísal do futbalovej histórie, najmä spôsobenia v Manchester United, v ktorom strávil 8 sezón. Na Old Trafford bol členom legendárneho týmu z roku 1991 až 1999, ktorý získal 5 titulov v Premier League a 1 titul v prestížnej lige majstrov, zo so sezóny 1998-1999, ktorý završil zisk treble. Jeho štatistiky spôsobenia na Old Trafford sú nasledovné 339 zápasov, 284 inkasovaných gólov a 155 čistých kont. Z ligových titulov sa Schmeichel tešil aj v rodnom Dánsku a Portugalsku. Jeden z najkrajších momentov kariéry prišiel v roku 1992. Dánsko šokujúco vyhralo majstrovstva Európy. Peter Schmeichel patril k najlepším hráčom dánskeho výberu. Túto brankársku legendu zdobí množstvo individuálnych ocenení. Medzi tie najprestížnejšie patrí napríklad členstvo v klube FIFA 100, ocenenie od UEFA pre najlepšieho brankára za roky 1992, 1993 a 1998, alebo miesto v síne slávy dánskeho a anglického futbalu. Štvrté miesto. Gordon Banks. Mnohými futbalovými odborníkmi je Gordon Banks autorom najúžasnejšieho brankárskeho zákroku vo futbalovej histórii, keď v roku 1970 vychytal hlavičku Pelého. Banks je bez pochyby najlepším anglickým brankárom futbalovej histórie a to aj napriek tomu, že na klubovej scéne väčší úspech nikdy nedosiahol. Z jeho kariéry sú najvýznamnejšie pôsobenia v Leicester a Stoke City. Za obidva kluby získal výhradne ligový pohár, čo je trošku škoda, no jeho schopnosti boli aj napriek tomu neskutočné. Banks sa však mohol pochváliť ziskom najcennejšej futbalovej trofeje. Tu získal na majstrovstvách sveta v roku 1966, čas ktorých inkasoval len dva góly a bol kľúčovým mužom, ktorý stál za historickým úspechom Anglicka vo futbale. Banks bol vyhlásený druhým najlepším brankárom 20. storočia, no v mojom zozname je až na 4. mieste. Aj napriek tomu, že futbalovú kariéru ukončil ako 34 ročný, bol vyhlásený 6 krát v rade najlepším brankárom roka a to už niečo znamená. Žiaľ Bohu, len pred vyššie mesiacom nás vo veku 81 rokov navždy opustil. Čest pamiatke najlepšiemu brankárovi v histórii Anglicka. Tretie miesto. Dinozov. Prvý predstaviteľ talianského futbalu v našom zozname. Legendárny dinozov v priebehu kariéry si prešiel výhradne týmami z Talianska. Postupne vystredal Udine, Mantovu a Neapol, no najväčšej slávy sa dočkal až v Juventuse. Počas pôsobenia v Turíne získal 6 ligových titulov a či sa tešil z víťazstva v pohári UEFA. Jeho štatistiky v Juventuse sú nasledovné. 454 zápasov, 334 inkasovaných gólov a 217 čistých kont. Zaujímavosťou je, že za Juventus odohral 330 ligových zápasov v rade. To je neskutočné. Úspešný bol aj na medzinárodnej scéne. Za skvadru Azuru nastúpil do 112 zápasov a ako kapitán národného týmu vyhral majstrovstva sveta v roku 1982. Vo finále proti západnému Nemecku mal už 40 rokov a 133 dní a dodnes je najstarším hráčom, ktorý zdvihol nad hlavu najprestížnejšiu trofej vo futbale. V roku 1999 bol vyhlásený tretím najlepším brankárom 20. storočia, druhý najlepším európskym brankárom 20. storočia a najlepším talianom v bráne za 20. storočie. Rovnako ako Schmeichel, aj on je členom prestížneho klubu FIFA 100. Aj napriek tomu ho v našom zozname jeden človek z Apeninského polostrova prekonal. druhé Miesto. Gianluigi Buffon, legendárny Gigi Buffon, 40 ktorý si drží vysoký štandard prakticky od začiatku kariéry a nevyzerá, že by niekedy svoju latku podliezol. Svoju kariéru spojí len s tromi klubmi. Parmou, Juventusom a PSG. Najlepšie roky svojej kariéry prežil tento hrdina mnohých začínajúcich brankárov v Juventuse. K starej dáme sa pripojil v roku 2001 za vtedy astronomickú čiastku 51 miliónov eur. Svoju cenovku ale splatil do posledného centu. Na klubovej úrovni mu o vitrine chýba výhradne titul v Lige majstrov, ktorý už mal niekoľkokrát na dosah, osud mu však vo finále nikdy neprijal. Za Juventus odchytal 656 zápasov, inkasoval 518 gólov a udržal si krásnych 311 čistých kont. Niečo neuveriteľné. Za najväčšie najväčší úspech v kariére Gigiho môžeme označiť víťazstvo vo finále majstrovstve sveta v roku 2006, na ktorom mal Buffon obrovský podiel. V spomínanom roku bol tento brankár z Apeninského polostrova blízko k zisku zlatej lopty, no nakoniec obsadil druhé miesto za svojim reprezentačným kolegom Fabiom kanavárom. Nesmieme zabúdať ani na veľké množstvo ďalších individuálnych trofejí. 12 krát najlepší brankár serie A, člen klubu FIFA 100, najlepší európsky brankár za roky 2003, 2016 a 2017 podľa IFFHS, 5-násobný najlepší brankár a rovnako tak bol Gigi 5-krát za do najlepšieho týmu roku podľa UEFA. Spomínaná organizácia International Federation of Football History ho označila za najlepšieho brankára v období rokov 1987 až 2012 a taktiež najlepším brankárom prvej dekády nového storočia. Prvé miesto Lev Jašin, najlepší z najlepších, legenda Dynama Moskva, v ktorom strávil celú kariéru a možno aj preto nie je tak docenený ako iní hviezdni futbalisti. A nielen preto, že Ruská liga nikdy nepôsobí kvalitatívne tak dobre, ale aj kvôli režimu, ktorý v čase Leva Jašina v sovietskom zväze vládol. V tomto tradičnom klube získal 5 domácich titulov. Kvôli jeho výborným reflexom a obľúbek k čiernej farbe, kedy nosil čierny aj dres, trenky, štucne, no proste všetko, dostal prezývku Čierny pavúk. Aj napriek spomínanej situácii v Európe, je ale Jašin stále jediným brankárom, ktorý kedy vyhral zlatú loptu. Niečo, čo je v dnešnej dobe až nemožné. Sa na medzinárodnej úrovni vyznamenal tiež. V roku 1960 sa stal majstrom Európy a taktiež bol členom víťazného týmu, ktorý na Olympiáde v roku 1956 získal zlatú medailu. Za zmienku stojí fakt, že vďaka svojim schopnostiam bol tento futbalový brankár na krátku dobu aj hokejovým brankárom. To je možné asi len v Rusku. FIFA ocenila tohto už zostnulého brankára titulom Najlepší brankár 20. storočia a taktiež bol členom najlepšieho týmu 20. storočia. Lev Jašin je tiež viacnásobný víťaz najlepšieho brankára hrajúceho v Európe. No a podľa International Federation of Football History and Statistics je najlepším brankárom 20. storočia na svete. Len pre zaujímavosť, Najlepší brankár majstrovstie sveta si na konci turnaja prevezme cenu Leva Jašina. Myslím si, že dostačujúci dôvod, prečo som túto brankárskú legendu umiestnil na prvé miesto v zozname 10 najlepších brankárov v histórie. Súhlasíte s môjim výberom? Napíšte mi do komentárov. Toľko prvý diel série Najlepší v histórii, kde som vám ukázal 10 najlepších brankárov v histórie. Ako môžete vidieť, kýba tu množstvo gólmanov, aktuálny, ktorý sa dosť pravdepodobne do tohto rebríčka v budúcnosti zaradia, ale aj tých starších. Veď nie je tu napríklad Fandersar, Sebmajer, Chilavert alebo František Plánička. Pevne verím, že sa ti toto video páčilo. Určite keď to poriadne nelajkuj, nazdieľaj a sleduj aj môj Instagram. Hovorím ti nazdar.